Mala byť špičkovým zariadením zdravotníckym s najmodernejšou diagnostikou. Taký bol zámer súkromnej firmy, ktorej mesto Hlohovec pred 3 rokmi prenechalo väčšinový podiel v spoločnosti. Plány však stroskotali a nemocnica s poliklinikou sa topí v dlhoch, na ktoré sa skladajú aj obyvatelia mesta. Rapidný nárast dlhu, neprehľadné riadenie a zatajovanie údajov o hospodárení. To sú najväčšie nedostatky, na ktoré už dlhodobo upozorňovali niektorí poslanci mesta. Juraj Salcman, po ňom Miroslav Bobák a Oliver Pestún. Nemáme žiadne materiály, nevieme, ako nemocnica s poliklinikou hospodári. 51% podiel sa odklepol s dobrou vierou, že zriadia diagnostické centrum, zrekonštruujú prístavbu a zmažú dlh. Hovoríme o dlhu 200 000 eur. Po 3 rokoch zmena dlhu 2,1 milióna eur. Reaguje primátor Hlohovca Peter Dvoran, ktorý je aj konateľom v SROčke nemocnice. Dlh vznikol vlastne na začiatku, keď mesto s partnerom vybavilo európske fondy okolo 2 miliónov eur na vybudovanie diagnostického centra. To sa nám podarilo, ale zdravotné poisťovne nezapoistili naše oddelenie, ktoré sme tam mali. To však zrejme nebol jediný problém, lebo v minulom roku došlo k zmene konateľa. Ten tvrdí, že mesto o žiadne peniaze neprichádza. Jozef Sobotovič. Tá budova sa zhodnotila, dali sa tam okna, nové podlahy, klimatizácia. Náraz dlhu, a to aj napriek 100 000-ovým finančným injekciám zo strany mesta, vysvetľuje takto. Sme pripísali úroky, za 82 000 sme vybudovali LSPP a ďalej sú tam odpisy. Ani mimoriadne zastupiteľstvo problematiku nemocnice nevyriešilo a na záchranu zariadenia poslanci súhlasili s ďalšou finančnou pomocou. Občania sú s postupom samosprávy nespokojní. Pán Sobotovič tvrdil, že sa mu podarilo sanovať polikliniku. Tá strata je každý mesiac okolo 40 až 50 000 eur. Nemám dôvod im veriť a nepresvedčili ma. Vlasta Cigánková, RTVS. Odporcovia plánovanej ťažby zlata pri Detve vyzvali na spoločnom stretnutí